Obyčajné tenisky, 2 palice a chuť hýbať sa. Na severskú chôdzu stačí málo. My sme sa ale dnes boli pozrieť na majstrovstvách Slovenska v Nordic Walkingu. Chodiť na majstrovskej úrovni môže byť ťažšie, než sa na prvý pohľad zdá. Seniori, deti či skúsení športovci na majstrovstvách Slovenska dnes štartovali aj ľudia s handicapom. Prišli sme zo Spišskej Belej, chodívame na preteky vlastne len tak, aby sme sa hýbali, športovali a pre zdravie. Klepotanie palíc pri štarte neskôr utícha. Súťažiaci idú 5 alebo 10 kilometrov v krásnej liptovskej prírode. Je to veselá partia, inak walkery sú skvelá partia, takže stretávame sa stále s priateľmi. Keďže sú to otvorené majstrovstvá Slovenska, takže máme tu hostí aj z Českej republiky a z Poľska. Lukáš Novotný je prezidentom Športovej federácie Severskej chôdze. Ako inštruktor učí ľudí ako na to. Dnes súťažili i jeho dcéria manželka. Máme vlastne všetky vekové kategórie od detí až po seniorov a zároveň tu máme kategóriu aj zdravotne znevýhodnených. Niekedy som bežkovala, je to podobné ten štýl a vlastne kvôli tomu, že som trochu invalidná na kolena, takže behať nemôžem a Nordic Walking je vlastne pre všetkých. Na pohľad obyčajná chôdza s palicami má ale na športovej úrovni svoje pravidlá. Potrebujeme nastaviť do pravého uhla. Túto palicu chytáme, ideme z ramena, otvoríme ju vzadu, otvoriť čerpu. Aha, aj ruku. Tak, a túto chytiť. Pri pohybe dozadu dlaň musíme otvoriť, hýbeme viac ramenami ako lakťami. Môj prvý pokus nevyšiel úplne dobre, pomýlilo ma otváranie dlane. Treba vraj 2 až 3 mesiace, kým sa tento pohyb stane pre nás prirodzeným. Z Liptova Martina Kašiarová, televízia Markíza.